OK, takže čaute, ja som Sniper8881 z 4Gamers a vítam vás pri mojom let's play z Call of Duty Modern Warfare 1. Viem, že to nie je zrovna najnovšia hra, ale podľa mňa je zábavná. A ani grafika to nie je najhoršia. Zatiaľ som tu sám, časom sa ku mne pridá asi hráč Rodius. Nie v tomto dieli, ale v nejakých neskorších. A toto video bude mať z určitých príčin iba okolo 8 minút. Alebo tak 7 minút, 40. Technických príčin. Takže sa spravedlňujem a... ideme hrať. Inak ďakujem vám za prezretia videa, zatiaľ máme. Verím, že sa vám naše videá páčili a už máme dvoch odberateľov. Takže. Inak kamoši, čo pozerali naše let's playe, tak mi povedali, že moc veľa hovorí no. Tak sa to budem snažiť obmedziť. A už ste mohli vidieť aj let's play Klásna 730. On tam patrí tiež. Dajte trochu spíšim zvuk. On k nám tiež patrí, potom tam ešte patrí aj Godius a ešte asi no, to nie je menovať. Sorry, som akorát sa pozeral na tabulku. Ako vidíte, mám maximálny level 55. A neviem čo mám, keď sa tak... Takže za začiatočnícky neskúsenosť sa vám znovu ospravedlňujem. Viem, že sa stále iba ospravedlňujem. OK, večka môž. Lebo ja nôž moc nepoužívam. Som zvyknutý ho rýchlo použiť na takéto blízke situácie. Počkajte, menší. Takže som späť, kúkli ma za to, že som natáčal s chrapcom, ale nikde túto pravidlá serveru nemajú napísané, že je zákaz používať programy ako Fraps. Takže nebojte, nehackujem ani nič podobné. Nenávidím hackerov a cheaterov. Viem, že som teraz není nejak extra dobrý. Niečo podobné bláznovi. Ale tak... Počkajte. OK. Pozeral som sa na mobilu, tak prepáčte. Veď nás tu majú ako na terči. Tak sa ani pohnúť nestýme. Nevadí. Nejak to zvládneme. Inak preto stále hrám sa to akačkou, lebo teraz sa nám na ňu otvoril tomič. No nám ako... No na tomto účte hrám aj ja, aj oco. On sa baví toho Duty. Takže tak. Inak hrávam aj s inými zbraniami, iba tento nič. Som si teraz tak... No sa prosto vyskúšať. Lebo som sa tam tešil. U bratranca som hral s týmto ničom a celkom ma to bavilo. Na kačke. Preč. OK, ale násilný. Takže máme tieto zbrane pekne. Uložené. Ja si dám toto. A ešte toto robím. OK, ešte 3 minúty zhruba. Viem, naozaj ospravedlňujem sa, je to málo, ale... Z technických dôvodov, konkrétne miesto v počítači, si chcem kúpiť ďalší disk, externý alebo interný, ešte neviem. Mi môžete poradiť, že aký skôr, či externý alebo interný. Ale prosto jednoducho povedáme si nejaký disk. Ale nie hneď v tejto dobe, lebo teraz momentálne sú disky dosť drahé. Napríklad externý disk 750 GB, ktorý bratranec kúpil pre pol rokom asi za 60 €. Teraz stojí 94 v tej istej predaní.
OK, takže som späť. Opäť menšia chvílička, som ma chytli. Sorry, viem, že som ako lama teraz. Ale to je zákon schválnosti, keď hráte normálne, tak hráte radne. A keď natáčate z toho video, no tak už to serete. Co? Nie, to nie. Oh, ej, vyplýva z toho, že nesmieme sprintovať moc. Takže za necelú minútu alebo tak nejak budeme končiť. Vážne, ospravedlňujem sa za dĺžku videa. Ale už oznámených technických dôvodov môže byť dlhšie. Asi za 20 sekúnd končíme, čiže lajkujte, dávajte odber, prosím vás, a píšte nám do komentov, čo je zlé, čo by sme mali zarobiť lepšie a podobne. A dávajte prosím vás odber a lajk. Zatiaľ čaute.